Ďalej tu máme opäť M9 Bionet, ale vanila tentokrát. Vanila je tiež veľmi pekný. Za 146 eur. Oni vanila skiny šli sa mi zdá, vo všope som si celkom hore. WTF, 622. 146, 622. To je úlet. To je úlet, kámo. Tí, čo máte u mňa follow na Instagrame, tak ste mohli vidieť, že som nedávno pridal storku, kde som šeroval komentár, ktorý napísal jeden typek pod moje 5-ročné video. To video sa konkrétne týkalo top 10 nožov pod 60 eur a typek napísal, že tie ceny vôbec nie sú také, ako v tom videu hovorím. Viacerým z vás to prišlo celkom zábavné, samozrejme aj mne, ale čo je najviac zaujímavé je to, že ako sa radikálne pomenili ceny niektorých skinov. V tomto videu by som si chcel pozrieť dve svoje staré videá, ktoré som natočil cca teda pred nejakými 4-5 rokmi a porovnal si ceny skinov vtedy a ceny skinov teraz. Každopádne díky, že sa do videu klikol a poďme na to. OK, tu máme prvé video, CSGO top 10 nožov pod 60 eur. Kamo, to bolo proste legendárne video, 180 000 pozretí, čo si blázon. To sa mi už podľa mňa v živote nepodarí na toľko videí. Takže nazdar ľudia, tu opäť Tom T a vítam. Oh no, dobre, tak ten úvod asi rovno skipnem. Dobre, máme tu prvý ako nožík. Prvý knife, tu mám Flip Knife Ultraviolet. Flip Knife Ultraviolet Field Tested za 54 eur a 5 centov. Field Tested, hej? Rok 2016, Field Tested 54 eur, 5 centov. Rok 2022, ty kokos, to úplne crazy, keď povieš, že rok 2022. 155 eur, 19 centov, to je nárast o trojnásobok. A to je len prvý nožík, kámo. A tak ako cením, že keď som robil to video, tak vtedy som vlastne používal Skin Changer na to, aby som to natočil. A páči sa mi, že som tam ukázal väčšinu teda Factory New kondíciu, aj toto je určite Factory New, pretože Field si by tam mal určite viacej tých škrabancov. Takže to som trošku jubejtil. OK, takže to bol prvý nožík, ideme na ďalší. Flip Knife Forest DD5 Minimal Wear 53 eur 63 centov. Flip Knife Forest DD5. Rok 2016 53 eur 63 centov. Rok 2022 144 eur 19 centov. OK, opäť rafli trojnásobok, nie úplne, ale skoro trojnásobok. Kámo, a to je proste len Flip Knife, chápeš? O, ďalší Flip Knife. Kámo, toto video malo mať skôr názov, že top 10 Flip Knifeov pod 60 eur. Vtedy stalo 53, 72 a teraz stojí 161 eur. Falchion Knife Vanilla 46 eur 17 centov, WTF, to dneska už taký nožík aj nezoženieš. Falchion Knife Vanilla. 130 eur, OK, nie to zase až také drahé, ale ty kokos... Aj tak, ten rozdiel 130 eur a 46 eur, kámo. Falchion Knife Knight za 57 eur 97 centov. Kondícia minimal wear. 141 eur. Vyzerá to tak, že cena všetkých nožíkov, ktoré som tu ukazoval, šla nejak cca trojnásobne hore. Tuto máme Bowie Knife Boreal Forest a ten stál 59,52, tak to už bolo na limite pod 60 eur cca. Som zvedavý, koľko stojí teraz. Bowie Knife nešli nejak popularitou hore, takže ten by nemusel byť zase až taký drahý. Minimal wear 115 eur. OK, tak tento narastol iba cca o dvojnásob. Takže Bowie Knife sa veľmi nezmenila, tak Bowie Knife nikdy nebol nejaký veľmi populárny nožík, takže ani sa nečudujem. Gut Knife Slaughter Minimal Wear, 59 eur 50 centov. Gut Knife Slaughter, Gut Knife by na to mohol byť dosť podobne ako Bowie Knife. Gut Knife Slaughter Minimal Wear 59 eur. Gut Knife Minimal Wear 117 eur 91 centov. Jo, Gut Knife šiel taktiež iba dvojnásobne hore, takže Gut Knife a Bowie Knife sa veľmi nemenili. Bionet, ty kokos, Bionet Forest DD5 Velvorn za 52 eur. Tak toto bude úlet, toto asi aj nechcem vidieť. Akože je to Velvorn a je to jeden z tých najškrečších skinov, ale je to Bionet, kamo. Bionet za 52 eur. What the fuck? Velvorn. 165 eur. 165 eur, kamo, za Velvorn. A vtedy si ho mohol kúpiť za 52. What the fuck? Si, ale akú grafiku som mal vtedy? Paráda. No jo, good old days. Ešte predtým, ale ak sa pustíme na to ďalšie video, ktoré bude ešte viacej zaujímavé, tak veľmi vďačný. Díky moc. No a teraz sa môžeme pustiť na to ďalšie video. Toto ďalšie video bude trošku viacej šialené. CSGO top 10 nožov pod 150 eur. Tu nošli niektoré nože extrémne hore, kámo. OK, hneď to máme prvý nožík. Butterfly Knife Vanilla. 124 eur 63 centov. Čo si blázon? 124, 63 eur, hej? Poďme sa pozrieť, koľko stojí Butterfly Vanilla teraz. Butterfly Knife Vanilla. Kámo. Ten istý nožík, ktorý dneska stojí skoro 1500 eur, si mohol mať za 124 eur. Ako samozrejme táto cena je taká skreslená, hej, nie je úplne že presná, ale cca nejaký odhad na to dáva. Ale 1500 eur dnes a pred 5 rokmi 124 eur, to je úlet.
to je úleste, vravím. Dobre, toto je podľa mňa asi najväčšia, ale čo uvidíme v tomto videu, tie butterfly šli extrémne hore, myslím, že toto už nič neprekoná. Ešte by som chcel podotknúť, že keďže v tomto videu ukazujem dosť veľa skinov, tak na 100% dostaneš tý dolár, takže pokiaľ sa ti video páči a chcel by si ma podporiť zvýšením reachu tohto videa, tak budem veľmi rád, ak dáš na toto video like. Gutknife Autotronic, 139 eur presných. Ty ho testiť? Počkaj. Pokiaľ by ste si chceli kúpiť Gutknife Autotronic, tak vás vyjde 139 eur. Ale... Kondicu som nepovedal tom ty. Haló? No ale predpokladám, že to je asi minimal wear. Takže tým pádom Gutknife Autotronic nenarastol na cene skoro vôbec oproti tomu Butterflyu trebárs. Ale tak to je čestná výnimka. O, karambit, kamo. Karambit za menej ako 150 eur, hej? Aha, minimal wear, to je to. Počkaj, pri tom Autotronicu to nebolo? Ježiš, kamo, pozri sa na to. Gutknife Autotronic, to nie je napísané nič. A potom karambit Boreal Forest, či Forest Edipet, sorry. A to už je minimal wear. Kamo, ja som strašne dogshit videa robil kedysi. Akože nie, že teraz by som také dogshit videa nerobil, hej, ale 141 eur. 50 centov. 376 eur 79 centov. Dobre, tak máme zase zhruba nejaký trojnásobok. Normálne teraz nedokážeš žiaden karambit, ani ten úplne najhnusnejší získať za, myslím, že menej ako 200 eur. Za menej ako 200 eur podľa mňa nezískaš karambit. A vtedy si mohol celkom ten pekný skin v minimal veri dokonca získať za 141 eur. Na toto som napríklad na seba hrdý. Tu som spravil taký meniaci text pri tomto flip knife fade. A na to som extrémne hrdý. To som brutálne vykomal, kamo. Čo si blázom. No a Flip Knife Fade si môžete kúpiť za 144 eur. Takže Flip Knife Fade za 144 eur, hej? 144 eur v roku 2017, v roku 2022 482 eur. Skoro 500 eur za ten nožik, čo si blázom, kamo. Ako je to pekný skin, hej, nemôžem nič povedať. A za 500 eur, to si sa zbláznil, nie? Toto je pekný nožik, toto je veľmi pekný nožik, kamo. Huntsman Knife Slaughter. Knife Slaughter. OK, 2017 stal 144 eur, 2022 stojí 228. Čo je samozrejme rozdiel, ale oproti tým ostatným to je nič. Oproti tým ostatným to je... O, ty kokos, M9 Bayonet, kamo, toto nechcem ani vidieť. A to je actually veľmi pekný skin Damasku styl, kamo, na M9 Bayonet. Pod 150 eur takýto skin, tak to je ako lahvodka. Koľko stal? 145 eur, 25 centov. Bayonet Damasku styl. M9 Bayonet, sorry, M9 Bayonet sú ešte drahšie. 458 eur, kamo, to je jak ten Flip Knife. Čo si blázon. Opäť skoro 500 eur. A vtedy si to mohol mať za 145. Ďalej tu máme opäť M9 Bayonet, ale Vanilla tentokrát. Vanilla je tiež veľmi pekný. Za 146 eur. Oni Vanilla skiny šli sa mi zdá vo všeobecnosti celkom hore. M9 Bayonet Vanilla. 149 a to stojí. WTF 622. 146. 622. To je úlet. To je úlet, kámo. Oh, Flip Knife Lore. Počkaj, koľko stal? 146 eur. No daj, koľko stojí teraz. Flip Knife Lore. 276 eur. Tak som čakal, že to bude horšie. To je trafný dvojnásobok. No okej, nakoniec máme posledný nožík a to je klasický Bayonet Slaughter a ten stal 147 eur 52 centov. Kondícia field tested 371 eur. Okej, takže znova zhruba nejaký ten trojnásobok. Toto nie je úplne strašné. A to je všetko, hej? No okej, kamo, ako je to dosť zaujímavé, ale čo je najviac crazy je jednoznačne ten Butterfly Knife. A to si zober, že tie skiny prešli aj tou érou toho, že bol celý ten market na rozpadnutie vtedy, keď prišiel ten 7-dňový trade hold. Ale tak sa to udržalo a znova cena tých skinov proste narástla. No nič, som zvedavý, ako to bude vyzerať o nejaké 2-3 roky, čo sa stane s CS-kom, že či CS-kom bude stále mať nejakú popularitu. Prípadne, že či bude z toho úplne nová hra a tie skiny nejak zaniknú, ťažko povedať. Všetko sa môže stať, môžu vydať update, kde úplne zakážu obchodovanie skinov, tým pádom by to všetko padlo. Možno pred 5 rokmi stal Butterfly Knife Vanilla 142 eur, teraz stojí 1485 eur a o 5 rokov bude stať znova 142 eur. Každopádne myslím, že je celkom zaujímavé vidieť, ako sa ceny tých skinov pomenili a ako sa celkovo aj to doba pomenila. Vlastne všetko sa zmenilo až na CS-ko samotné. CS-ko je stále také isté a stále takisto nudné. No nič, každopádne dúfam, že toto video prišlo zaujímavé, že sa ti páčilo. Pokiaľ áno, budem veľmi rád za like. No a pokiaľ som nový, nepoznáš ma a video si užil, tak budem veľmi rád za odber. Zatiaľ sa majte fajn a vidíme sa na budúce. Čaute.